Ak sa pýtate, či je lepšou voľbou XTB alebo Interactive Brokers, ste na správnom mieste. V tomto videu porovnám oboch brokerov a pomôžem vám rozhodnúť, ktorý by vám mohol najviac vyhovovať. A ak uvažujete o otvorení účtu, nájdete odkazy na špeciálne ponuky v opise nižšie. Poďme na to. Najskôr bezpečnosť. XTB je uvedená na Varšavskej burze cenných papierov a je regulovaná poprednými úradmi ako sú FSA, FCA a SISEC. Klientské prostriedky sú držané na segregovaných účtoch a skutočnosť, že XTB je verejná spoločnosť, pridáva ďalšiu úroveň transparentnosti. Interactive Brokers je na druhej strane tiež verejne obchodovaná spoločnosť, obchodovaná na Nasdaq a regulovaná viacerými poprednými úradmi, vrátane SEC a CFTC v USA, FCA vo Veľkej Británii a ASIC v Austrálii. Klientské prostriedky sú oddelené a v USA sú chránené poistením SIP. S viac ako 40 rokmi na trhu je Interactive Brokers široko považovaný za jedného z najbezpečnejších brokerov na svete. Takže pokiaľ ide o bezpečnosť, obaja brokery sú na rovnakej pevnej úrovni. Je to remíza. Teraz sa pozrime na obchodné platformy. XTB ponúka platformu založenú na prehliadači aj mobilné aplikácie pre Android a iOS. Funguje plynulo a poskytuje prístup ku všetkým klasickým obchodným nástrojom, technickej analýze, indikátorom, nástrojom na kreslenie a tvorbe stratégií. Ak chcete otvoriť pozíciu, jednoducho vyberte aktívum, kliknite pravým tlačidlom a vyberte nová objednávka. Dostanete jednoduché okno objednávky, kde môžete nastaviť veľkosť obchodu, maržu, zisk na úrovni a stop loss. Hlavná platforma Interactive Brokers je Trader Workstation, ktorá je jednou z najpokročilejších platformiem v odvetví. Podporuje obchodovanie s akciami, ETF, Forexom, opciami, futures a dlhopismi na viac ako 150 globálnych trhoch. Pre začiatočníkov IBKR tiež ponúka zjednodušenú mobilnú aplikáciu, ktorá umožňuje jednoduché investovanie do akcií a ETF. Takže, ktorá je lepšia? Podľa môjho názoru, ak chcete obchodovať nezávisle s jednoduchou a modernou platformou, XTB má navrch. Ale ak hľadáte prístup na globálne trhy a nástroje profesionálnej úrovne, Interactive Brokers by mohli byť lepšou voľbou. Ďalej sa poďme porozprávať o výkladoch a výberoch. V XTB jednoducho prejdete na svoj reálny účet a kliknete na oranžové tlačidlo v ľavom dolnom rohu. Môžete vkladať prostredníctvom karty, bankového prevodu alebo miestnych platobných metód v závislosti od vašej krajiny. Nie je stanovený oficiálny minimálny vklad, ale realisticky by som odporúčal začať aspoň z 200 USD. V Interactive Brokers sa vklady zvyčajne vykonávajú bankovým prevodom s obmedzenou podporou iných platobných metód. Pre väčšinu účtov neexistuje oficiálny minimálny vklad, ale pre marginové obchodovanie sa odporúča väčší zostatok. Výbery sú spoľahlivé, ale spracovanie môže trvať niekoľko pracovných dní. XTB má tú výhodu, pretože vám umožňuje používať viac miestnych platobných metód a zjednodušuje celý proces. Čo nás privádza k poplatkom, XTB je jeden z najlacnejších brokerov na trhu. Spädy na euro USD začínajú od 0,1 pipu. Priemerná hodnota je okolo 0,8. Akcie a ETF sú bez poplatkov až do výšky 100 000 eur mesačne a nad túto sumu platíte len 0,2%. Konverzia meny je 0,5% a nie sú žiadne poplatky za výber. Interactive Brokers má veľmi konkurencieschopnú štruktúru poplatkov, najmä pre akcie a ETF v USA, kde môžu byť provízie tak nízke ako 0 USD. Na iných trhoch používa model vrstvených cien s veľmi nízkymi nákladmi na akciu alebo kontakt. Forexové spredy môžu byť takmer nulové, ale platia sa provízie. Je to mimoriadne lacné pre profesionálov, hoci začiatočníci môžu považovať ceny za zložitejšie ako v XTB. XTB ponúka nižšie poplatky a silnejšiu vlastnú platformu pre nezávislé obchodovanie. Na druhej strane, Interactive Brokers vám poskytuje prístup k globálnym trhom, profesionálne nástroje a niektoré z najnižších provízií na svete. Podľa nášho názoru je XTB najlepšou voľbou pre jednoduchosť a dostupnosť, zatiaľ čo Interactive Brokers je lepšou voľbou pre pokročilých a profesionálnych obchodníkov. Odkazy na špeciálne ponuky oboch brokerov nájdete v opise, tak ich určite skontrolujte, ak ste pripravení začať. A ak vám toto video pomohlo, nezabudnite nechať like a prihlásiť sa na odber kanála pre viac podobného obsahu. Vďaka za sledovanie!